Skúsime si nejaké triky pre začiatočníkov. Ako prvý bude bunny hop, sledujte. Toto bol bunny hop. Teraz si skúsime trochu ťažšie triky a ním bude 1.8 fejky, 1.8. Toto bolo 1.8 fejky, 1.8. Teraz si skúsime také triky pre stredne pokročilých a ním bude 360 a potom výp. To je hnusné. Vypni!